Čaute, toto sú nové Powerslide Imperial One 80. Sú to klasické freeskateové korčule, v Powerslide už dobre známe, ale tento rok majú zo pár vylepšení a taktiež, ako vidíte, nové farby. Okrem týchto dvoch farieb bude v Powerslide dostupná ešte jedna farba, čierno-ružová, tá bude zaujímavá obzvlášť pre dámy. V korčuliach znova dostanete klasickú plastovú pevnú škrupinu, ktorá vám poskytne super oporu. Celá je vystúžená sklenými vláknami, to znamená, že je oveľa odolnejšia, trvácnejšia, dá sa s ňou nešetrne zaobchádzať. Korčule sú typovo ideálne aj pre začiatočníkov práve kvôli tomu, že vám v členku poskytnú super oporu, alebo pre každého, kto sa na korčuliach chce poriadne vyblbnúť. Vo vnútri dostanete vnútornú papuču MyFit Fatboy Liner, tá je teplne tvarovateľná a tak, ak si ju chcete ešte lepšie prispôsobiť svoje nohe, môžete ju vytiahnuť z vnútornej plastovej škrupiny, dať ju následne do rúry na 80 stupňov, približne na 10 minút, trošku zmäkne, následne ju môžete znova vtlačiť donútra späť do plastovej škrupiny a papuča získa tvar presne podľa vašej nohy. V konečnom dôsledku sa vám bude potom aj oveľa lepšie korčulovať, bude sa vám lepšie ovládať. V hornej časti je MyFit Fatboy Liner o niečo hrubší a tvrdší, aby poskytol poriadnu oporu a dokonale obopol členok a taktiež achilovú pätu, aby sa vám zbytočne nedvíhala. Tak ako ide topánka smerom dopredu, sa vnútorná papuča aj stenšuje, aby bolo pre nohu v korčuli oveľa viac miesta. Na konci je neoprén a tak korčule vedia pre prsty ešte trošku povoliť. Dôležitá časť je, že jednotlivé panely konštrukcie korčul sa v žiadnom bode neprilínajú a tak tam vnútri nemôže vzniknúť žiadne miesto, ktoré by vás vo vnútornej papuči tlačilo. Tiež tam dostanete malý háčik na nosenie korčul. Imperiály si zapnete s obyčajnými klasickými šnúrkami, s pevnou klipsňou nad nartom a s klipsňou nad členkom. Tieto dve časti, ktoré sa prelínajú, si môžete neskôr prispôsobiť. Práve túto stranu môžete neskôr jednoducho odstrihnúť a zabezpečiť to, aby sa vám vlastne po pevnom dotiahnutí vzájomne neprelínali. Rám je vyrobený z jedného kusu kvalitného leteckého hliníka. Doťahuje sa zoskami len z jednej strany, na druhej strane máte teda závit v ráme. Je to zjednodušená varianta klasického freeskateového rámu Spyder Pro. Je dlhý 243 mm, čo pri 80 mm kolieskách znamená najkratšiu možnú dĺžku. To vám dá skvelú obratnosť, manévrovateľnosť. Rám si podľa svojich požiadaviek môžete prispôsobiť vďaka systému X-Slot. To znamená, že v ráme je diera na uchytenie rámu do topánky priečná a v topánke pozdĺžná. Rám teda môžete posúvať smerom dopredu, dozadu a vďaka diere v rámu môžete posúvať doľava a doprava. Viete si ich teda prispôsobiť do maximálnej možnej miery podľa svojich požiadaviek. V Imperialoch dostanete klasické freeskateové kolieska Spinner, ktoré majú širší profil, sú stabilné a veľmi dobre ovládateľné. Ložiska sú od značky Wicked, sú to ABEX 7, majú free spin technológiu, sú dostatočne rýchle a taktiež sú od začiatku mazané olejom. U korčuliam nedostanete žiadnu brzdu, tá sa dá dodatočne dokúpiť v prípade záujmu. Vďaka nadštandardnej opore budú Imperiály určite ideálne aj pre začiatočníkov, obzvlášť ešte aj s kombináciou s menšími a obratnejšími kolieskami, ale korčule poslúžia úplne každému, kto hľadá niečo, na čo sa môže dobre vyblbnúť, prípadne niečo, čo bude čo najobratnejšie. Ak sa vám toto video páčilo, kľudne mu dajte like. Ak by ste chceli v budúcnosti vidieť ďalšie videá na tento štýl, kľudne dajte subscribe nášmu kanálu. Ak si myslíte, že som na niečo ohľadom týchto korčul zabudol, alebo máte ďalšie otázky, neváhajte nám ich nechať dole v komentároch. Linky na jednotlivé korčule dávame do popisu videa, takže ich veľmi ľahko nájdete aj na našom e-shope.